domáce vzdelávanie. A vlastne od toho prijatie detí si to veľmi intenzívne študujem, pretože ja ešte nie som nabitý informáciami a až takými nejakými veľkými, pretože keď som sa to študoval, zistil som, že ten zákon je veľmi vážny, je tam strašne veľa interpretačných možností a to pre mňa ako riaditeľa je problém, pretože ja si tie veci môžem nejako vysvetliť, ale príde inšpekcia, ktorú mám naozaj v zuboch a z iného dôvodu som podal na ňu aj žalobu, takže pre mňa to nie je inštitúcia, ktorá je dôveryhodná, môže ale prísť a interpretuje si to inak. A prípadne aj keby nejaký problém sa vyskytol v súvislosti s hocičím a pošleme to na ten súd, to je otázka, ako si to interpretuje ten právny, pretože tento školský zákon, ako ho študujem, čím ďalej som prejedol len 2 roky, takže intenzívne sa zaujímam len nejaké 2 roky, ten zákon je veľmi vágny, je tam veľmi veľa dier a keď mi aj niekto dá nejaký metodický pokyn, to je jednoducho oveľa nižšia legislatívna norma, to pre mňa je veľmi dôležité. No. A sú tam nejaké možnosti, ktoré sa dajú využiť, že môžeme takéto deti prijímať a ja naozaj vychádzam z tej litery zákona. Ja vidím najväčší problém na príjmanie takýchto detí, ktoré naozaj potrebujú ten homeschooling alebo potrebujú individuálne vzdelávanie, najväčší problém ochote a vôli riaditeľov. Ja ju treba mám, pretože ja mám nejakú slabosť pre takéto deti, keď dieťa za to naozaj nemôže, potrebuje pomôcť, to je úplne niečo iné, ako keď má dieťa problémy so správaním. Takže ja veľmi rád pomáham, len pozrite sa občami iných riaditeľov na to, že jednak, keď je to po 15. septembri, neprídu nejaké tie peniaze minimálne, samozrejme, ako keby homeschooling bol nejaká podranejšia forma, ako sa v svete funguje. A jednak vidia tam nejakú pomyselnú skúšku alebo konzultácia a už to vidia strašne obrovský problém, pretože to nejaký veľký problém nie, pretože ten zákon dáva nejaké tie možnosti, že nemusí byť práva pomyselná skúška, ale môže sa formálne dodržať, ale ten spôsob môže byť rôzny. A poznávať, aby som nehovoril ani alebo aj iné otázky. Fascinuje ma, že v tejto republike neexistuje homeschooling na druhý stupeň, pretože ja vidím deti, ktorým by to prospelo. Máme také deti, Aspergerov syndrom 1 máme prospelo mu to, chvíľu chodil do školy, že 20 hodín, a potom usúdil, že chce už chodiť celý čas do školy. Takže ma to úplne fascinuje, lebo ja som presvedčený, že keby to dovolila takú konzervatívna republika, alebo teda naši vládnuci, čo riadia školstvo, určite by štvrtina ľudí nešla na homeschooling, len by išli tí, čo to naozaj potrebujú, takže ma to fascinuje a chcem pomáhať, budem sa vyjadrovať a budem sa preto vyjadrovať aj za cenu, že nám budú prenasledovať inštitúcie, ako táto som spomenul. Ďakujem. To je veľké odhodlanie a za to asi myslím, podľa potlesku vidím, že všetci rodičia sú veľmi vďační. Ľubica, vaša skúsenosť s homeschoolermi je, ako myslím, vy charakterizoval teda jednak povinnosti tej školy, že ja som spomínal, že ako je to funguje 2 roky, v tomto prostredí sa teraz s tým zoznamuje, že čo všetko, aké nástroje na ňu číhajú, že vy sa vo svojej práci stretávate s čím, že ako laik som si povedal, že tak kto chce ísť do homeschoolingu, má v podstate asi nejaké 3 oblasti, že je to človek, ktorý je hipster, ja som povedal, že je som proti systému. Druhý je, mám dieťa s špeciálnymi potrebami, preto to chcem urobiť. A po tretie, môže byť nejaká kombinácia týchto dvoch. S čím sa stretáva to vo všetkých akcií? Vidím, že vám podešlo toto viedenie. Väčšinou sa stretávam s kombináciami, ale pre mňa sú osobne naozaj dramatické osoby tých detí, ktorých štát nariadil povinnú školskú dochádzku a reálne nevie zabezpečiť to, aby mohli v škole prosperovať a aby mali zabezpečené to, čo celého vzdelávania potrebujú. Čiže tam ja vnímam taký veľký paradox, že na jednej strane si školu predstavujeme ako jedinú možnú inštitúciu takmer u nás, v ktorej majú deti právo dostať vzdelanie a na druhej strane ich vlastne nemajú postupne. Čiže s čím sa ja stretávam, alebo prečo som ja začala spolupracovať s homeschoolermi, je presne to, že som stretla niekoľko zúfalých rodičov detí, ktorí fakt sa aj snažili to dieťa do školy dostať, snažili sa pomôcť tým deťom, aby v tej škole prosperovali, ale proste to nedokázali. Lebo ani tá škola, ani tí rodičia nemali potenciál na to, aby to dieťa v tom zjavení, ktoré je momentálne funkčné, mohlo v rámci bežnej prosperovať. Mieta, toto, čo spomínala Lubica, že
to znamená, že problém môže byť na dvoch stranách. Jednak je to dieťa, ktoré si vyžaduje špeciálnu starostlivosť a na druhej strane je to škola, ktorá to nevie zabezpečiť. To nevie zabezpečiť znamená čo? Že proste len to odmieta, že toto detko je strašný prúser a ideme od toho preč a tam nie je žiadny legislatívny nejaký rámec, ktorý kladie za povinnosť tej škole, že vy proste v tom odbore, v tom obvode alebo v tom, tej spadovej oblasti si to povinni zabezpečiť. Legislatívny rámec je, ale je tiež formulovaný pomerne vážne, takže školy akoby majú istú možnosť odmietať príjmanie alebo odmietať vzdelávať isté typy detí. Aj keď máme teda precedens, máme to aj od najvyššieho súdu, ktorý hovorí o tom, že škola má vytvárať podmienky pre každé dieťa vo svojej spadovej oblasti vzdelávania detí s Downovým syndromom, ale zároveň tie školy ako využívajú akoby rôzne aj také ako nepriame nástroje, akým spôsobom toho rodiča alebo dieťa v zásade z tej školy dostať. A poviem to takto, niektoré školy, keď nechcem ich hádať určite všetky do jedného vreca, ale chcela by som akoby podporiť aj to, čo tu zaznelo, že tie, ako si na začiatku menovali tie rôzne skupiny homeschoolerov, tak ja práve sa stretávam a ja sa zaoberám takzvaným tým nuteným homeschoolingom, kedy rodičia svoje dieťa so špecifickými potrebami chcú vzdelávať v bežnej škole, ale tá škola im navrhne nejakú formu vzdelávania, individuálne vzdelávanie, pretože nevie zabezpečiť podmienky pre to dieťa. My sme ako teda robili aj reprezentatívny prieskum na školách, kvalitatívny a potom kvantitatívny reprezentatívny, v rámci ktorého bola jedna otázka zameraná práve na to, akým deťom je umožnené individuálne vzdelávanie. Odpovedali nám na to výchovní poradcovia z viac ako 200 škôl a neschopnosť školy zabezpečiť asistenta učiteľa, ktorá na druhom mieste. Čiže nám do toho domáceho alebo individuálneho vzdelávania padajú aj deti, ktoré by sa chceli v tej škole vzdelávať, alebo ich rodina, pre ich rodinu to je voľba a zároveň by sme to mohli profitovať, ale tá škola nevie zabezpečiť podmienky a teraz nemusíme hovoriť o nejakej nevôli tej školy, ale ona naozaj reálne nevie zabezpečiť tie podmienky a nedostane na sa svetlá učiteľa. A to nevie je skôr finančného charakteru, že proste na to nedostanú zdroje, alebo naozaj, že v tej obci, viem si predstaviť, že keď sú niekde v malej obci, niekde v široké ďaleko po mne nič, tak nenájdem pedagóga, ktorý by to chcel, alebo asistenta, ktorý by tam chcel pôsobiť. Čiže je to otázka skôr personálneho zabezpečenia alebo finančného? Aj. Ten základný problém sú financie, kedy vieme, že počet asistentov učiteľov, o ktorých školy na začiatku roka, alebo teda na konci školského pre ďalšiu rok žiadajú, je zhruba dvojnásobný, ako to si trošku viac ako to, čo školy reálne dostanú. Uspokojených je približne 40% žiadosti o asistentov učiteľa, čiže nám to ostávajú tisíce detí bez asistenta učiteľa. A v prípade niektorých detí, to, že tá škola nedostane asistenta, tak to nevie rozchodiť a proste navrhne rodičom túto formu vzdelávania. Čiže nútený homeschooling je definovaný tým spôsobom, že je to individuálna forma vzdelávania, ktorá musí vzniknúť tam, kde nedokážu ani rodič, ani škola zabezpečiť tie podmienky, hej? Zdá sa, že áno. A čo by som ešte teda ja dodala, že čo v týchto prípadoch ako príde až prísne je, že akoby vieme, že škola v prípade detí vzdelávaných individuálnou formou dostáva na nich o mnoho menšiu časť finančných prostriedkov, je to teda 0,1 násobok normatívu na bežné dieťa. Čiže my tu máme skupinu detí, ktoré by do tej školy aj chceli ísť, aj rodičia by chceli, my im nevieme zabezpečiť podmienky a štát potom de facto na ich vzdelávanie prispieva iba 10% bežného normatívu. Čiže vlastne akoby ich úplne vylúčujeme zo vzdelávania a štát si bude tam ukýjať. Tam by sa to nedalo nejakým opäť napadnúť nejakým ústavným spôsobom, že vlastne dotiahnuť takýto case, alebo takýto prípad až niekde na ten najvyšší súd, ktorý povie, že toto vylúčujeme, aby sa tie krajiny dialo. Určite áno, nájdete tú rodinu, ktorá je ochotná má dieťa zdravotne znevýhodnené, týmto všetkým si prechádza a ešte je ochotná to potiahnuť, je nás tak ako kvôli dohodne. Nie, čiže tak to ďalšie. Ľudia, ja to spomínal práve to, že teda má tvojich chlapcov u seba a ty sa práve stretla s týmto nuteným homeschoolingom, asi by bolo fajn, mnohí ťa sa poznajú osobne, ale že ten príbeh by ma zaujímal práve, akým spôsobom si sa ty dostala k tomuto tej nutenej správe svojich detí. Ja pod nuteným homeschooling zároveň aj homeschooling, ktorý je spôsobený tým, že naše školy sú proste nefunkčné a nedávať našim deťom to, čo deti potrebujú teda vzdelávať, neadekvátne.
dopadu na deti. To je ten rozdiel, keď sú deti vzdelávania, a deti sú vzdelávania. A nechcelo, toto bola budúcnosť. Teda, vnútenie homeschooling je veľký problém, ale ten problém medzi homeschoolermi a vnútenými homeschoolermi nie je až taký veľký rozdiel, keď sme teraz robili vlastne prihlasovanie na túto konferenciu, tak veľké percento ľudí zaškrtlo, že ich homeschooling alebo domáce vzdelávanie je zároveň dobrovoľná voľba a zároveň vnútenie školským systémom. To znamená, že ja keď moje deti už mám v domácom vzdelávaní, pretože žiadna škola nechce, hlavne je domáce vzdelávanie podmienky, ja často rýchlo, ako už prídem na to, že to bude robiť lepšie ako tá škola, pretože aj keby tá škola zabezpečila asistenta, alebo aj moje deti, ktoré nemajú až taký problém, mohli by chodiť do tej školy, tak ten školský systém je tak rigidný, že proste, že to lepšie spraví ja doma alebo vzdelávacej skupine. A toto je náš problém. A teda pre mňa najväčší problém je potom ten, že tieto deti nevyrastajú často v adekvátne vzdelávaná alebo adekvátne socializovaná, budem sa na školskú socializáciu preto, lebo sú akoby segregované širšou rodinou, spoločnosťou. Proste, ak my sami sa svojho vlastne nespravíme, tak to nám učia. A stretávaš sa s tým, že keď povieš, že mám deti v domácom vzdelávaní, že je preko, že je rok? Jasné, skoro nie. To každý zná. Áno, je to úplne, že bežná. To, čo tým deťom robíte. Až tak. A tu vlastne by mňa je veľký priestor pre to, aby tie školy boli oveľa otvorenejšie tomu, aby tie moje deti, ktoré teraz zažívame, či už sú doma, pretože škola nevie zabezpečiť podmienky, alebo nechce zabezpečiť, alebo čokoľvek, alebo proste som sa len nejak tak rozhodla, aby mali stále rovnaké podmienky, aby neboli diskriminované tou školou, aby mohli na kružky, alebo aby mohli byť v kontakte s deťmi podľa individuálnych potrieb, aby proste tam ten kontakt mohol byť nevyhnutný. Ja u vás na škole Lucíny chalani sú úplne prvé deti z domáceho vzdelávania, alebo mali ste už v tých dvoch rokoch svojho rejiteľovania niekoho iného v tejto pozícii? Že musíte sa nejakým spôsobom vyrovnať s deťmi, ktoré prídu občas do toho školského prostredia? Lucíny deti sú prvé, ale takéto individuálne východné vzdelávací plán mal ten chlapec s terterom, ktorý chodil skôr domov, pretože by nezvládol celé vyučovať ďalej. Tento rok sa rozhodol, že už chce chodiť z práca vyučovania, takže tam bol jednoznačne pokrok. Takže sú to také, áno, sú to začiatky na ešte rok s tým, no len sa tu aj hovorilo o tých školách. Prvá vec je, že škola nevie zabezpečiť podmienky vzdelávania aj klasickým žiakom. Veľmi dôležitá vec. A druhá vec, my tam máme asi 30 žiakov, ktorí potrebujú asistenta a ja som ich aj prijal aj týchto aspergerov, mysliac si, že uvidia, teda najmä si mysliať, že v štatistikách uvidia, že aha, máme tam naozaj vážne poruchy a dali alebo ich takých žiakov a dali mi asistenta na 50%. A ja som mal to šťastie, že som zohnal skvelú asistentku, ktorá je normálne vyštudovaná učiteľka, ale nechce učiť, pretože má je bratislavčanka, má 11 rodincov, je zvyknutá inak s nimi pracovať, takže to je oveľa. A bratislavčanka žiadna Orava nič. A dali mi na 50%, takže ja žiaľ, do domáce vzdelanie teraz nemyslím, ale od tej som si povedal, že ja jednoducho nemôžem už príbať nikoho, kto bude mať nejakú poruchu učenia, jednoducho ja takéto, ja nemôžem, nie tak, z tej poriadka, ale ja neviem zabezpečiť tá naša asistentka, ona tam beha jak kometa, lebo naozaj je jedna na 30 žiakov, takže ona si nevie spraviť ten rozkrat. Teraz som našiel ďalšieho muža, ktorý by to vedel zrobiť, no ja zrejme ho zaplatím v odzorkách teda zo svojho, ale ekonomické oddelenie zriadovateľa, možno nejaká iná kontrola, to spočíta, môže byť veľmi lásno volateľný. Takže lebo vytvorím ten A pre našu audienciu, že vaša škola 30 žiakov je celkový počet žiakov máte v škole koľko? 280. Čiže takmer 10, viac ako 10% tvoria deti, ktoré majú istý spôsob špeciálnych potrieb. Áno, a ktoré majú napísané v diagnoze, že teda vyžadujú pedagogického asistenta. To sú také dyslexia, aj tam potrebujú ADHD nejaké máme a tiež tie deti, ako náhle tam majú toho asistenta, úplne je to iná. Naozaj nepotrebujem toho asistenta na nejaké výhody a podobne, ale na také matematiky, slovenčiny a takéto záležitosti. A ten efekt je
tam tá naša škola vie nejaký pracovať s týmito deťmi, že dá sa s tými robiť. Toho asistenta povedal som ešte na úrade, že dajte mi dlho, ja budem 5 rokov ticho, stačia mi naozaj len dvaja. To znamená, že vy, aj keby ste teraz chceli v tejto situácii zobrať niekoho ďalšieho, tak jednoducho už fyzicky by si tú ženu možno úplne odpísal. Teraz nehovorím o tom domácom vzdelávaní, myslím, že ľudská viac mi, teda nás aspoň v tom dobrovoľnom, že akože sme sa dohodli, že budeme to nejako inak riešiť, ale do normálneho klasického domácom, že chcú zostať si žiaci doma, tak to nemám nejaký problém, ale takýchto s nejakou poruchou, čo si nastúpi na riadne štúdium, musíme zastaviť prípadne takýchto žiakov z kúdu seba zákonu, že to potom nezvládime. Nie ako škola, ale nezvládime tie podmienky, ktoré nám štát nedáva. Ďakujem. Ľubica, vy v tej vašej skúsenosti, okrem toho, že teda sa venujete deťom z toho prostredia domáceho vzdelávania, máte samozrejme sa v kontakte aj s rodičmi týchto detí. Je tam z vašej strany a zo strany rodičov nejaký záujem spoločne vytvárať to kurikulum pre dieťa, že prídu za vami tie rodičia spýtať sa, pani učiteľka, viete mi poradiť s týmto alebo s oným, alebo si to tí rodičia večer nechávajú úplne sami na seba. Respektíve tak, že ako rodič dieťa doma to vzdelávaného má nejakú možnosť prísť za vami a povedať, že s týmto si mi poradiť, viete mi pomôcť, lebo tá povinnosť vaša ako školy voči tomu dieťaťu je jasná. Ale čo so mnou ako rodičom má prípadať? No, ja teda len uvediem na pravú mieru, že národní nie sú žiadne homeschoolery, evidovaní ako domovskí. To znamená, že ja teda som vedená ako inkluzívne ladená učiteľka, ktorá naozaj... Že to máte len povesť takú spadovej oblasti. Neviem, či je to povesť spadovej oblasti, ja nerada zverejňujem také fakty, lebo tie deti, ktoré sú u mňa v triede začlenené, sú začlenené tak dobre, že o tom oni nevedia. A aj všetci ostatní hovoria, čo ty proste vieš, že ty máš úplne normálnu triedu, lebo keby niekto otvoril proste tie pôvky tých diagnóz a zložiek, tak by bol veľmi prekvapený. Čiže ja naopak, ja som len živým chodiacím dôkazom toho, že v dobre postavenom systéme Narnia naozaj má účastný špeciálno-pedagogický tím, aj psychologov, ja mám asistenta v triede, veľa vecí máme trošičku inak, ako je v bežných školách. Tak ja som len živým dôkazom toho, že s tou podporou reálne viete v tej triede byť každý iný a je to tak v poriadku a fungovať a teda nie len sa vzdelávať akademicky, to je to, čo hovorila Lucia, že vzdelávame deti bez ohľadu na deti, ale naozaj aj hodnotovo ľudský prosperovať a rásť. Čiže keď sa na mňa ako rodič obrátite, čo bežne rodičia robia, tak ja vám veľmi rada pomôžem v zmysle tom, že ja chápem, že jedna vec je, že vlastne ten rodič je bezmocný, lebo nemá kam to dieťa dať a vlastne musí sám robiť niečo, čo vlastne nie je akoby jeho povinnosť, keď to tak vezmeme. A teraz ešte navyše nie je vyštudovaný pedagóg, ale na druhej strane sa od neho očakáva a kladú sa na neho nároky, aby to dieťa nejakým spôsobom pedagogicky viedol. Čo vedie k tomu, že dosť rodičov s hoaxom, s ktorými sa stretávam, sa stávajú z môjho pohľadu lepšími pedagogmi, ako tí, ktorí prešli niektorým fakultou. A naozaj to nie je len tak, že ja pomáham týmto rodičom, ale my sa máme naozaj čo veľa naučiť. No a otázka tým pádom účastí detí a rodičov v škole, pokiaľ by som ja bola spádová škola, tak by to bolo úplne bežné. Pokiaľ teda tá škola je domovská, ale naozaj deti, ktoré sú na homeschoolingu a požiadajú mňa ako prírodnú, či by som vzala nejaké dieťa na nejakú časť našich projektov, vzdelávaní, aktivít, kružky je niečo iné, tam si to viem predstaviť. Ale naozaj byť súčasťou školy, tak tam je to legislatívne napadnutelné z rôznych iných strán, a tým ja to vlastne nemôžem urobiť. Ale mám deti, ktoré sú napríklad súčasťou mojej triedy, sú akoby, ja neviem, nedá sa povedať, že sú homeschooleri, sú to zahraniční študenti. A to sú deti, ktoré úplne bežne sú akceptované aj našimi ostatnými deťmi a ktoré sa tu prichádzajú a odchádzajú v časoch, kedy chcú, môžu, sú na Slovensku, niekedy nás prídu len tak pozrieť. Proste sú bežnou súčasťou ako našich dní, napriek tomu, že nie sú denní študenti na tom keby som bol akože rodič taký, že naozaj teraz urobím si úplne brutálny strategický plán a poviem si, že
Prehlásim sa v tejto spádovej škole za školera, ktorá sa nahlásim do tejto spádovej školy, lebo toto bývame, ale moje detka budú chodiť na biológiu na Jadansku, lebo tam mám babuga na skvelú biologičkárku. Budú chodiť na fyziku o 4 niekam inám, kde doveziem, lebo tam je super fyzika. A potom ten zvyšok si dotiahnem sám. Dá sa to? Takto, že by som si to až takto individuálne vyskladal na prvnič? Ja si myslím, že nie, tam sú ležné prekážky, aby bolo dieťa pripravené v škole, v ktorej nie je zapísané, nie je vo školu. A niektoré školy by možno do toho mohli ísť, ale zase do toho, že by to napadli rodičia a ostatní deti, tak by mohli vlastne sa tá škola vystaviť otázka do strany inšpekcie, čo tam rodičia, ktorý nie je zapísaný v tej škole a nie je nejakým žiakom. Avšak, čo chcem povedať, je, že vlastne ďalšou prekážkou aj je to, že u nás sme zvyknutí na ten fixný systém tried a nie nejakých vzdelávacích skupín tvorených podľa záujmov detí alebo možno aj takého heterogénnych. Čiže opäť akoby tá škola, ja si viem predstaviť, že mnohé školy by na to pozerali cez prsty už aj kvôli tomu, že sú zvyknutí, že majú svoju stabilnú skupinu detí, ktorá sa nemieša a ak majú aj náhodou voliteľný predmet, tak sa ho volí celá trieda pre istotu, hej, že nie je to naozaj ten individuálne voliteľný, čiže nemáme ten systém ako dáhať. Že vytvárame skupiny, kde by mohlo byť ono prirodzenejšie, že nejaké dieťa sa na jeden predmet pridá podľa svojej výkonnosti, podľa skupiny, aké môžu. Ale čo chcem ešte povedať je, že tá účasť detí, ktoré sú na tom individuálnom vzdelávaní z takých dôvodov, tam by tá účasť detí na tom vzdelávaní v škole mala. V škole je aj povinná zabezpečovať v rozsahu 2 hodiny týždenne vzdelávanie jedného dieťaťa. A ja aj v rámci toho nášho výskumu som sa stretla s pomerne takými ako fajn príkladmi školy, boli to musím povedať hlavne menšie detské školy, ktoré sa snažili a naozaj tie deti mali zdravotné problémy, ako by objektívna otázka je, či opäť nie je chyba systému, že nevie zabezpečiť nejakú zdravotnú asistenciu v škole, lebo sa jednalo o deti, ktoré boli to špeciálnym spôsobom, čo by nebolo niečo. Ale tá škola vytvárala podmienky, aby to dieťa bolo v kontakte so svojimi rovesníkmi, pretože žilo v tej dedine, ona cítila tá škola zodpovednosť za to dieťa, nevyučovala ho a vytvárala možnosti celé dieťa podmienky na to, aby prípadne, keď možno tie zdravotné problémy sa vylepšia, alebo to dieťa dospeje, však aj mnohé, ako tá porucha, to nie je, diagnóza dieťaťa, to nie je niečo statické. Hej, to môže byť, že dieťa proste niektoré veci mu ho dotrebajú neskôr a od 2 roky sa začlení do tej školy úplne normálnym spôsobom, takže mu to bude na prospekt. Čiže akoby nehávať takéto zadné vrátka, že to dieťa udržovať v kontakte s tými rovesníkmi je veľmi dôležité. Aj preto, aby eventuálne to dieťa sa mohlo po istom čase zase začleniť do vzdelávania, keď si sa mu povie, že už to dá naplniť. Čiže ten princíp, chcel som to dostať tým príkladom dobrej praxe, ale práve si ho uviedla, že ak je tam teda záujem naozaj aj školy, aj toho prostredia rodičov, tej rodiny, tak dá sa nájsť ten presah. Ja by som tu teraz trošku ešte vynechal, lebo chcel by som nadviazať na tú vašu prax, čo spomínala Ľubica, že u vás v Narnii to ide, že vy ste si vytvorili aj teda ten pedagogický tým podporný asistentský. Je to tým, že ste súkromná škola, tým pádom máte väčšiu slobodu, ako má Janko vo svojej škole, alebo je to, že z vašej praxe vás dvoch, je to čím, že tá škola sa dokáže vytvoriť toto prostredie? Prvý pomenujem mýtus, ktorý o Narnii bežne Narnia nie je súkromná škola. Narnia je cirkevná škola, základná, a teda financovanie je o trošičku iné, ako je štátne. Ale napriek tomu naozaj niečo rodičia do nich vytvorujú, tak je s nimi veľmi presne rozprávané o očakávaniach, o tom, ako tam veci prebiehajú. A teda je dohodnutá aj finančná podpora smerom od nich, ale zároveň to umožňuje škole, napríklad tento rok máme z Eurofondov kradie do podporu všetkých asistentov, ktorých teda ja mám v dispozícii jedného z nich. A naozaj je to až taký paradox, odtedy z tej Eurofondy mohla by požiadať aj štátna škola, ale práve som sa rozprávala s našou vedúcou psychologičkou špeciálneho pedagogického tímu a shodli sme sa na tom, že ešte aj ten Eurofondový projekt je postavený tak, že tí naši asistenti, ktorí sú z neho hradení, musia odovzdávať nejaké správy a keď ich prídu skontrolovať, oni musia sa zaobrať výhradne tými deťmi, pri ktorých, ktoré teda majú akože nejaké špeciálne vzdelávacie potreby. Čiže ak to nazveme, že inkluzívny projekt, tak vlastne robíme z tých asistentov akoby výkričníky, ktoré sa pohybujú pri tých deťoch, s ktorými chceme, aby tí ostatní ich prijímali aj aby oni boli prijaté.
Čiže ešte aj keď zoženiete tieto peniaze, tak je veľa o tom, že ako to dokážete zapracovať, že napríklad tu nejaká asistentka naozaj síce pracuje s deťmi, ktoré majú špeciálne potreby, ale zároveň funguje ako súčasť celej triedy a je úplne úžasná. Deti si napríklad zvykli úplne do takého, až ideme, že keď niekto niečo neuchopí, nerozumie mu, neporozumie niečo, nechytí nejaké aktivity, ktoré robíme, tak moje detská všetky, celá tria sú zvyknuté napísať, normálne niekde bokom napíšu tému, kde máme vycapený papier a napíšu, že toto neviem a proste pripíšu sa ku tomu a teraz tá Janka skôr ako pôjde do tej vody, aha, tak týmito témami treba robiť a že by nastal taký ten aha efekt, aby oni proste mohli potom bežne fungovať v rámci bežných vody. Čiže je to rozdiel, čiastočne je to možné zabezpečiť teda aj z eurofondov, ale ani tie samotné nie sú postavené prospekty detí a inkluzívne, z toho by som nazvala, že integračne a niekedy je, keby to tí ľudia, ktorí v tom sú, robili dohodky tak, ako je to tam napísané, tak z môjho pohľadu je to pre tie deti ubližujúce. Nejak na našej škole vy musíte tiež ako riaditeľ skúšať okrem bežného financovania, ktoré máte od zriaďovateľa, sa pokúšate aj o nejaké dodatočné zdroje, dáhanie peňazí na to, aby ste trebárs mohli dovoliť nejaký dodatočný ešte ľudí, ktorí vám s tým pedagogickým procesom trošku pomôžu? No je dnes prejavne o zvýšení náklady, ale hlavne tento projekt ten eurofondy, čo boli, tak ja som vtedy len nastupoval a ja som školu zdieľal v takom prišlenom stave, že ja som jednoducho nemal kapacitu sa tomu venovať a my máme špeciálnu pedagogičku, ktorá z finančných dôvodov aj zároveň učí, takže nie je tam na prvý úväzok, ale to má druhý úväzok ešte polovičný, tak ona si pozerala a povedala niečo podobné o tomto, o týchto eurofondoch, že môžeme sa tam veľmi administratívne sa tam namáhať, že môže to nakoniec nevísť, alebo že to bude mať veľmi okrešujúce podmienky, tak sme nakoniec do toho nešli, ale hovorím, že bolo to aj na začiatku. Keďže ministerstvo tieto obežníky posiela, keď sa tieto, tak asi do toho druhého projektu už po tým vlogrokoch si skôr trudne, pretože už nejakú tú prax mám za sebou. Len je mi veľmi smiešné, že o tom treba žiadať v čase, keď pani ministerka stále hovorí o inklúzii. Teraz by sme sa dostali k tebe. Hovorila Mirka o tom, že tie diagnostika detí a vývoj prináša to, že môže byť v istom časovom dobi v nejakom nastavení, neskôr sa posunúť niekam inám. Že ty ako matka, deti, ktoré sú v domácom vzdelávaní, čo by si ty najviac premýšľala? Vo vzťahu, že respektíve tak vnímaš to tak, že baví ma to tak strašne, že celý život by som chcela byť len moje, aby moje detka boli so mnou a aby som ich mohla vzdelávať doma, alebo za akých podmienok by si si vedela predstaviť, že je ideálna interakcia medzi školou a tebou ako rodičom, ktorý vzdelávať nie doma. Že ako by vyzerala tá ideálna škola, s ktorou by si vedela ty spolupracovať, lebo to, čo hovorí Ľubica, sa mi zdá, že by bola tiež jedna z tých, kde by si našla tú podporu. Nie je dôležitý čas v škole, tak prečo by tam ten čas mal tráviť? Nemal by to nikdy občovať nikto zvonka, alebo sa potrebné dieťa ako vo všetkom ostatnom. Cieľom je sa vzdelávať konkrétne dieťa pre našu spoločnosť, to znamená pomývať jeho potreby, jeho cestu k vzdelávaniu, alebo teda k jeho naplneniu, tejto jeho potreby vzdelávania, ako by spoločnosti vzdelávania, a nemal systém, ktorý vlastne budeme učovať, ktorý všetko deti musia byť rovnako vzdelávané a teda čo ja potrebujem od školy a čo od školy vyslovene si vyžadujem a pýtam, je dôvera a sloboda a podpora. To znamená, že si navzájom dôverujeme, ja dôverujem, že tam nechám tie deti na tú kruhu alebo na tej hodine, ale tak
Stále si systém, ktorý vám funguješ, na to by si mohla robiť lekára, potrebuješ mať tieto? Ja nie som asistent systému, to je nás, to sú školy, to sú pre našu spoločnosť. To znamená, že šestročné dieťa, či dialog môže spraviť kotlu, alebo ako kucár, alebo kutmek, alebo či vie počítať, alebo čítať v 7 rokoch, alebo v 9 rokoch, je pre mňa úplne, ale nepotrebujem sa hľadať deti. Tomu rozumiem. Ale keď prídeš za niekým, ktorý ti povie, že niečo, ja som taký, že lekár, ktorý som sa vzdelával tak a nemám na to papier, ale kúpim dovolíte, lebo tam smerujem, aj celá tá výchova detí a vzdelávanie smerujem. Do lekárskeho fakultu sa dostaneš, že splníš nejaké podmienky, že moje dieťa, to je vzdelávané individuálne, splní podmienku, že vie čítať, až potom môže ísť do ďalšieho levelu. O tom ide, že na tej lekárskej fakulte na to by sa tam mohla dostať, je nejaký systém hodnotenia, ktorý určí, že áno, Lucia má dostatok informácie na to, aby keď už mu lekárskou fakultu zvládlo to, ten človek. Moja otázka smeruje ľuďom tu, že akým spôsobom takéto deti, ktoré sú vzdelávané v tomto domácom vzdelávaní, vieme odmerať tak, aby dosiahli tú cestu k tomu profesionálnemu životu. Oslobodím trošku cíl. Problém je, že u nás je štátny systém nastavený tak, že všetky deti majú všetko vedieť rovnako o konkrétnom čase. To znamená, že je predstava, že všetci prváci na konci prvého ročníka vedia toto, všetci prváci na konci druhého ročníka vedia toto, tretiaci toto, štvrtáci toto. A z toho vyplýva rozpor medzi tým, čo Lucia potrebuje a čo sa v systéme robí, že oni sú hodnotení nie vzhľadom na to, ako napredujú v osobnom výkone, ale vzhľadom na to, čo vedia v danom okamihu, oproti tomu, čo štát akoby určuje, že v danom okamihu vedieť majú. A v tomto myslím si, že to školstvo sa dostáva ďalej a sú mnohí učitelia, ktorí reálne s ľuďmi pracujú s ich osobnými výkonmi, osobným nastavením. A naozaj to hodnotenie neprebieha v porovnaní s tým, že ty si mizerný piatak z matematiky, ale si osmak v angličtine, hej? Že proste ja chápem, že hodnotenie u nás znamená vysvedčenie znamená ročník a ročník znamená, že tam musia byť známky za určitý sumár. Ale už som sa stretla aj v zahraničí s tým, čo je podľa mňa oveľa lepšie, že proste to dieťa má taký ten tick list, že čo mám vedieť, hej, že napríklad ja so svojimi deťmi, a to teda som na bežnej škole, v 4. ročníku odo mňa dostali aj slovenský jazyk, máme vedieť nájsť všetky podstatné mená v texte, máme vedieť toto, mali tam položku, ktoré som im ja rozlišila, ktoré sú, dokážem to ešte vôbec, dokážem to občas, niekedy sa mi to podarí, viem to vždy, a oni si to sami vyfarbovali, a teraz mali vlastne ten svoj sebaobraz, vzhľadom na to, ale jedna vec je, že ja im tú známku dať akoby musím, hej, vzhľadom na to, čo teda máme nariadené. Ale druhá vec je, že oni vedia, že tá známka nie je ich osobnou hodnotou a že veci, ktoré tam nemajú vyfarbené, sú iba veci, ktoré zatiaľ nevedia. A nie je podstatné trestať ich za to, že toto nevedel v 3. ročníku, keď v 5. to vie, alebo že vie veci, ktoré má vidieť až v 7. ročníku. Čiže tam je ten rozpor som pohodlný, že my sme zatiaľ hodnotení vzhľadom na obsah, ktorý je očakávaný v 5. ročníkoch a nie vzhľadom na to, čo tie deti vedia. Ak sa dokážeme preklopiť deti na to, že budú mať osobné portfólio, tak to hodnotenie bude osobné a to je to, čo Lucia by dala na školu v zahraničí, bez ohľadu na naše vysvedčenia, tak tam s nimi urobia tie testy, ktoré im ukážu, kde sa v čom ako nachádzajú a povedia, aha, tak na prijatie na našu školu potrebujete toto sa doučiť, alebo výborne, viete všetko, čo potrebujete, aj to vlastne bez ohľadu na to, aké vysvedčenia si od nás nesú. To má práve za to, že či je nejaký posun v tom spôsobe hodnotenia aj u nás, že tento systém vnímame ja do mňa to rigidy, to je presne, čo si spomínali, že toto musí vedieť, že ja som perfektný predsek, alebo som úplne padajúci, takže pomáha tomu ten spôsob aj slovné hodnotenia, ktoré myslím, že teraz už popri tom je číselné, čo sa musí robiť, alebo vôbec nie. No, mňa trošičku vždy nadvihne zo stoličky, keď sa bavíme o slovnom hodnotení. Ja som od roku 1994 som nastupovala do školstva, do praxe a od 96. roku sme v rámci programu Step by Step overovali, ako funguje slovné hodnotenie. Moji žiaci, ktorých som mala od 1. 4. ročník, nedostali jedinú známku. S výhradou tých, ktoré sme špeciálne vyrábali pre starých rodičov, ktorí nevedeli prežiť, že deti nenosia známku. A tak sme s každým detkom robili tzv. Veľký album známok, čo spočívalo v tom, že každý si nakreslil veľkú akoby poštovú známku a do toho si písal. Druhá vec bola, že rodičia
ktorí do toho išli značení v prvom ročníku, v treťom mi hovorili, že by sa to je strašná otrava a už by sme to nikdy nepodpísali, tak to hodnotím ja, že budeme robiť, ja som si pýtala prečo. Oni povedali, no lebo keby doniesol domov štvorku, tak mu zakáže počítač a mám pokoj. A teraz my, keď sa raz mesačne stretávame a to dieťa hovorí, čo vie, čo potrebuje pomoc, ty hovoríš, ako to vidíš ja mám povedať, čo vidím ja, a podpísujeme spolu dohodu, tak vlastne s tým stále musím niečo robiť a nejako podporovať, ale proste neviem sa z toho vyhnúť, hej, že nedokážem mu povedať, že proste choď do keľu, lebo, hej. Čiže je to, bolo to vlastne akoby obťažujúce. No a teda ja mám to šťastie, že to bežalo v týchto rokoch, čiže ku mne sa stala, tak mne sa stala taká vec, že už sa mi vrátilo dieťa, ktoré bolo takto hodnotené, a to dieťa už má 26 rokov a mala som tu možnosť sa s ním rozprávať o tom, že ako to pôsobí. Jedna vec je teda to, že slovné hodnotenie ma rozšľuje, tak sa bavíme o slovnom a tým, že poviem ti, že veľmi dobre vie, tam som chytal dvojku, čo sa bežne robí, ale dám ti čeličko alebo prasiatko, tak to nie je hodnotenie, čiže bavíme sa o autentickom hodnotení, kde naozaj regulárne spolu s tým dieťaťom sa rozpráva nie o tom, že ty si také a také, lebo to a to, ale kde ono sa rozpráva o tom, kde sa akademicky nachádza a jeho osobný výkon, v čom potrebuje pomoc a jeho vlastne len. No a len dokončím myšlienku, vrátila sa ku mne tá dievčina, ktorá teda 4 roky bola autenticky hodnotená. Našla ma napriek tomu, že mám iné meno, presťahovala som sa, proste je to veľmi dávno a ona mi prišla poďakovať. A celé to jej poďakovanie spočívalo v tom, že Ľubka, ja som vyštudovala právnickú fakultu a uvedomujem si, že na tej právnickej fakulte bolo 99% ľudí talentovanejších ako ja. Rýchlejšie a ľahšie sa učilo, ale polovica z nich tú fakultu nedala. A ja si myslím, že je to preto, že tie prvé 4 roky, keď sa s nami rozprávala o tom, aký sme a hľadali sme tie naše spôsoby učenia sa, tak ja som pochopila, koľko námahy musím vyložiť na to, aby som sa niekam dopracovala v nejakej sfére a stalo sa to mojou súčasťou. Čiže potom už aj neskôr v systéme, ktorý mi tak celkom nevyhovoval, keď si teda tý od nás odišla, lebo po štvrtom ročníku ja som ich odovzdala, tak som vedela, že to, čo neviem, je ešte niečo, čo ma len čaká a ak sa rozhodnem to naučiť, tak keď investujem do toho silu, tak to dosiahnem. A takto som vyštudovala právnu tú fakultu. No, výborné. Ďakujem pekne. Ešte my teraz pôjde do školy. Ja som aj že to teraz trošku tak mimo, ale že máte u nás takéto stávanie ročníkové, takých štandardov robí veľkú problém, práve aj deti, ktoré možno potrebujú postupovať svojim tempom. A súvisí to aj s nastavením kurikula, s tým, že nemáme tzv. To úrovne, ktoré by tam malo nejaké milníky v nejakých odstupoch a nie na každý ročník zvlášť. A že tá debata na Slovensku sa toto začalo, že nie je to na západe už mnohí krajiny žili iným smerom a ono na základe. Ja myslím, že chceli doplniť vašu hodnotenie asi z vašej strany, že si dávali v ignore. Nie, ja súhlasím. Ja fakt v súčase, ja poznám všelijaké trendy, sú veľmi známe podiely. Aj na tom, na tých sociálnych sieťach sú veľmi rozhodní ľudia. Ani treba myslím na to, že asi tá všeletina. Mne sa veľmi ťažko diskutuje o veciach, ktorých ja nevidím, vývim. To tam bolo všetko úplne konzervatívne, tam nie je žiadna vôľa, tam je tam základné veci nefungujú, nie je to ešte takéto akože na hodnotové veci. Hodnotenie, každý žiak má mať známku, každý žiak má mať vysvedčenie, slovné hodnotenie zavedli, ale to v podstate to isté ako známku, lebo tam, že veľmi dobré výsledky a tak, čo to je slovné. My si slovné prestojíme asi takto vetičky, triedný učiteľ, tak. My to môžeme len korigovať, pripomínať, ale ja tam nevidím žiadny vývin. A naozaj si spoločne, nielen s homeschoolermi, ale aj s učiteľmi, aj netreskneme jednoducho po stole, že takto to jednoducho nepôjde. Ja neverím nejakým obrovským zmenám, ak sa zmení, chcem to povedať, to nebol politici, ak sa zmení, ja zmenia naši nadriadení po nejakých voľbách, po hoci, akým je to jedno, hoci, aká strana. Ja tam nevidím žiadny to, lebo sme úplne sme rozbiť vymyslení, nie sme jednotní, základné veci nefungujú, úplne tie najzákladnejšie veci nefungujú, ako my chceme potom takéto filozofickejšie veci, takéto názorovejšie veci.
Ja súhlasím, že tie deti, ktoré jednoducho nemajú predpoklady na riadnu školskú dochádzku z hociakého dôvodu, okrem jedného, čo u nás netolerujeme, keď je naozaj dieťa nevychované, keď nemá na to dôvod, že sa tak správa, ale keď má nejaký naozaj na to dôvod, aký je tam dôvod, to nejako inak hodnotiť, dať tam vetu do toho zákona, že aha, tak to môžeme, ale nie, my tam musíme nejakú, ak nehodnotíme tak obrovskú správu, na základe, ktoré by to robili nejaké známky, aby v tej kolente to bolo, aby sa to dalo merať, aby mohli ísť na testovania, aby mohli ísť na všetko, aby im to tých štatistík tak sedelo, aby sa vytešovali, že žiaci sú lepší v tom, a pri tom to neodráža tú realitu, pretože systém bráni tomu, aby každý žiak alebo každé dieťa v tom, čo je dobré, aby bolo dobré, a v tom, čo je zlé, tak aby to len vedelo a nemusí v tom nejako excelovať. Ďakujem veľmi pekne. Zdá sa, že teda spájanie individuálnych ostrovov pozitívne deviácie nám ešte potrvá, a takisto ako odstraňovanie starých mám a otcov, ktorí si predstavujú, že hodnotenie je iba 1-2. Takže držme si palce a veľmi pekne vám ďakujem za váš veľmi pekný vstup, za čo si myslím, že...